Takže čaute ľudia, ešte predtým, ako si pozriete túto časť Slopaníc, chcel by som vám podotknúť, že toto je posledná časť a zameriava sa o tom predtým, ako som natáčal na YouTube z čias môjho alkoholizmu a chcem túto kapitolu celkovo uzavrieť a začať s niečím novým, točiť nový content, ktorý bude zaujímavejší a chcem sa poďakovať každému, ktorý sa podielal na každom diele mojich Slopaníc, ktorý strávil so mnou nejaké akcie, ktorý mám nejaké spomienky a je čas sa posunúť ďalej, tvoriť nový obsah, lebo nemôžem byť zaseknutý len na tom istom mieste a tvoriť jeden a ten istý obsah. Chcem sa posunúť ďalej a týmto to celé uzatváram, takže čaute. A ešte jedna vec, ktorú chcem podotknúť je, že tieto zábery nemajú žiadne datumy, pretože si tie datumy nepamätám keď, tak si ich urobte vlastne. D. Mama, stávaj, Marek mi dal nové video na YouTube. Dal som ti chrbát. Hrák hotovo? Hej, asi hej. Dal si vlastne niečo? No už musím ísť. Kde si? Už si späť? Ešte raz, no poď. Ježiši, ma... Oh. Cítim vôňu lesa, cítim zápach moja pilesa, silu v sebe mám, prešíme do rána. Cítim vôňu lesa, dnes zápach lesa, ako všade znie. Napíme sa. Dobre, máš to dole! Už točím. Dobre, raz, dva, tri. Stále je vedí. Ale hej, bože, to musíme napraviť. Poďte dole! Poďte do... To musíme napraviť. Tak to bolo rýchlejšie, som čakala. Fucking try!
Nepočujem ťa, hlas! Daj mi hlas ľudí, ne! Beží preto každý druhý deň! Ty fej, ako tvoja tvorba, vyhodil si vonu, nevyhodil si nič, si to len na sezónu, tak ako si rýchlo prišiel. Tak aj rýchlo odídeš. Aby to bol profesionálny. Dokážeš predstaviť. Potiahnuť. Brácho, počuješ paralel? Som zahrial, brácho. Jak ho motám, na to cigu. Trošky kosil. Vlastne. Ja fačím jo. RKO! RITMMO! Marek! Čo? Ma piču! Čo nemáte peniaze, alebo čo? Kážko. Daj si to na seba, ty kokot! A podržte mi to, Mingo! Ja nejsem s tebou. Ako sa cítiš? Najlepšie, ako som dá. Tak sa obleči, kuku, lebo na závru. Nemá záujem. Poďme do piče. Počkej, macha, to jedem. Co si kokot? Dobre. Piješ flaše? Na zdravie. Čak Marečka, aspoň zatancuj. Marečku. Ale to je spredu, ne? Sme sa stretli po 100 rokoch. Počkaj sekundu. Na čo to primitíva? Jakub! Prosím. Chudák Marek. Čau. Marek! Prosím, drop, nechcem drop. Nemám penáze. Taký vexlak. Takže vítam vás pri mojom prvom vlogu. Dneska sme na ťažkej party, máme tu ruský štandard. Aby som vysvetlil na situáciu, že máme tu bohužiaľ, sa mi nechce piť. Ale my dvaja pijeme do rána, už je dávno ráno. Nevadí, mám piči. Vodku? Vodku? To nič, sama sa nevadí. Pozdravte, Mareka Eraka. To neubudíme. A ďalšia vec, tam sú veľmi úžasná situácia, že DJ Papa Lipy, jeho SDčka, jeho osobný cigán.
No, takže vlastne v nočnej Bratislave je tu jedno auto, cigán a to je všetko. Ďakujem na tom sa. Chceme vložiť, kurva, nejde mi to. Idem na to. Taký vypadný more. To je ono. Ja natáčam ma do piče, lebo to poviem tvojej mame. Som stretol v autobuse a nedarmo hovorila, že si nosalka. Nedarmo hovorila, že slopeš jak chlap. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. Takže pozdravujem všetky bangorky a tento kapitán Jack je na vás, že vy môžete s tým vyfajčiť kokot. A na zdravie, ďakujem. Čisto fantázia. Odkiaľ nám predpohádzam? Vedľa seba máš pohľad. Vedľa seba. Pravujem. Tak sa obďakujem. Sú to jakí majú ľudia? Haló! Žijeme! Kto je? Ja, že ty. Kto je byť so mnou? Ja? Poď. To si dohobí alkohol. A štartuj. Nechcem byť slavný. Kubo, daj mu! Kubo, dám ti 20, ako zbiješ. Dám ti 20, ako zbiješ. Koľko som zahnal. Fuj, hnus. Ja umieram. Ja bol úplne šťastný, ide do roboty, vyhral si na cestu četíme, odpadal. K.O. Kámo, na to, že... Anišia, poď. A zacverkuj. Zacverkuj. Poď, ukáž, jak sa to robí na černej vode, ideš. Nech mám spomienku, ideš, bráško. Kámo, ja sa cítim jak starý fotor, že už musím točiť niečo normálne, ja už som fakt starý. Ty kokot. No. Čak, nenadarmo ma volajú tatko čiernej vody. Som sa pýtal. Dávaj pozor. Chceš píš?